aby vybehli do toho pokusu, pozrieme sa na to. Ej, ako je to vzadu, vzadu nám to prebieha zatiaľ slušne, babi už vybehnuté vpredu. Tak, babi nám aj dokončí požiarny útok. Tak, babi vybehli do toho pokusu, pozrieme sa na to. Ej, ako je to vzadu, vzadu nám to prebieha zatiaľ slušne, babi už vybehnuté vpredu. Požiadny útok. Vyklíčať som...